Lidka, keď ja sa trošku bojím. Čo zase? Že nás aj tak všetkých chytia. Nechytia nás, lebo je to dokonalý plán a my všetko zvládneme na jednotku. Hej, ale keď ňaňko na mne vidí, keď klamem, furt ma tak prekúkne. Lebo pritom vždy čumíš do zeme. Keď sa mu budeš pozerať priamo do očí, tak na nič nepríde. A čo keď sa mi bude chvieť hlas? Nebude sa ti chvieť, neboj. No, jak vieš? Viem. Pretože si mi sľúbil, že budeš mlčať, Mikinko. Hovor budem. Iba ja. Už idú. Poď. Už idú. Vieš čo? Alebo ja sa rýchlo schovám, hej? Ja sa rýchlo schovám a budem sa tváriť, že tu nie som. Miki, pokoj. Pokoj, už som tu, dobre? Mm-hmm. Všetko je v poriadku. Hej, pašujeme. Normálne pašujeme. Áno. Najprv sa na nás budú onevať, ale aj potom pochopia, že im chceme len dobre. Hej, pochopia to. Neskôr. A budú šťastní. A vieš, prečo budú šťastní? Pretože napriek všetkému zarobia veľmi dobré peniaze. Áno. Poď. Pochopia. Tak čo, deti, pripravení na veľké dobrodružstvo, čo nás čaká? Všetko máme nachystané? Áno. Len, otci, ja sa troch bojím. A čoho, moja zlatá? Pašovania. Ale to nemusíš, len sa prejdeš s Taškou pekne po lese. Nič sa nestane, uvidíš. Nemôžeš veriť, ja to robím už roky. No, a preto to urobte vy. Ste skúsení. Ja sa zatiaľ budem pozerať a nazberám nejaké grify, poučím sa. Ale Liduška, to nie je žiadna veda. Jednoducho si zoberieš a nesíš. A pritom, jak to nesíš, tváriš sa, že nič neprenášaš. No, a toto ja nedám. Ja sa nebudem vedieť tváriť, ja budem v panike a všetkých vás prezradím. Ale... Pokoj, moja zlatá, len pokoj. To dáš, to zvládneš. Pozri sa, je nám veľmi vďačný za tvoju úprimnosť, ale o tom si mala skôr prísiť, keď sme sa rozprávali vzor. No, ja som si až doteraz myslela, že to dám. Však, Miki. No, áno. No, ja sa proste celá trasiem. Mne sa zle dýcha, ja mám asi panický atak, je to na mňa strašne prískoro. Moja zlatá, len pokoj, to... vidíš to, tá mizerná korytnačka, ona chcela z mojej malej, nevinnej princeznej urobiť jednu pašeráčku, ale to nejde. Ocko, ja viem, že chceš, aby som bola statočná dievča, ale ja som sa vždy... Bála, keď sa v lese stmievalo, pamätáš sa? To je pravda. Ženo, toto je svätá pravda. Vždy, keď sme zbierali drevo na oheň, tak ona húčala na celý les, plakala. Presne ako si hovoril, ocko, je to skôr práca pre mužov, pre starších a pre skúsenejších. Ale no tak. Bože, no, však nič sa nestalo, Linduška. No tak my sa prejdeme spolu s Emilkom. No, porozprávame sa o mužských záležitostiach. No, trošku budeme mať ťažší náklad, Bože. No čo, však aspoň schudneme trošku, nie? Však ty to robíš vlastne pre naše dobro. No teda hlavne pre Ženovo dobro. Ale no tak, Emil.